A smrť je ako moře. Ja som na seba strašne tvrdý v tomto. Čo som si navaril, to si musím zjesť. Nikomu nedám vinu za svoj osud. Nikomu neviním, že sa môj život vyvinul tak alebo onak. Ja som spokojný. Samozrejme, že tento život bol o mnoho farebnejší, ako keby som ho prežil, ako som mal namierené a začal som teda za stolom projektanta. Že tento život bol o mnoho farebnejší. Že som poznal množstvo múdrych, príjemných ľudí. No život to sú také bitvy všetko. Jedny vyhraté a druhé prehraté. My som urobil dosť filmov, určite to stovka. A koľko bolo tých dobrých, keď si spomeniem na tie partizánčiny. Čo som sa ja nastrieľal desi pochopku na Donovaloch, nabojoval. Pozrite sa, pes po nich neštiepne, po tých filmoch všetkých. Koľko to bolo roboty, námahy. Μα δεν καμία φέρε κι άλλο, δηλαδή όποτε μεθάω πρέπει να μου παίρνεις την κοπέλα. Τι θα γίνει με σένα, ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό το πράγμα. Syna Kozlíkova. Za jediného a pravého manžela. Mikuláši, synu Kozlíkov. Bere si tuto Markétu, dceru Lazarovu. S učení práva vážu vaše ruce svátostním a častým. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Pani Janka, ještě jeden a končíme. Vo filme som zomrel všetkými možnými spôsobmi. Zastrelili ma, obesili, otrávili, zhodili z kej skaly. A teraz, čo ja viem? Čo všetko ľudia nezabudnú.